Chrípka zatvára školy v Košiciach. Na konci januára mali chrípkové prázdniny žiaci 27 škôl a škôlok na území mesta a v okolí. Kvôli zvýšenému výskytu chrípky sme po odporúčaní regionálneho úradu verejného zdravotníctva a po dohode s riaditeľmi základných a materských škôl zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Košice museli pristúpiť k prerušeniu prevádzky niektorých z nich. Pokiaľ by sa nezatvorili, tak je veľký predpoklad, že by teda to šírenie nákazy ako gradovalo a tým pádom by vlastne bolo stále viac a viac teda tých chorých detí. A tým pádom vlastne prerušujeme teda ten cyklus šírenia nákazy, že teda deti rozpustíme a tým pádom neprichádzajú navzájom do styku. Dá sa očakávať, že v najbližších dňoch sa bude výskyt chrípky zvyšovať a tým pádom budeme musieť zavrieť viaceré školy. Vedenia školy v takomto období, ako je povedzme teraz, v tom epidemickom období, každodenne ráno zisťujú, aký je počet teda tých detí, ktoré prišli do školy, zisťujú teda absenciu na školách. Ak počet chýbajúcich detí presiahne 20%, riaditelia musia konzultovať situáciu s regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Ako prvé také opatrenie, ktoré my doporučujeme, je vlastne to, že zakazujeme alebo nedoporučujeme hromadné akcie. To znamená toho času karnevály, rôzne iné teda zhromaždenia, ktoré na školách existujú, krúžky. Tiež sa školám odporúča vetrať a intenzívnejšie dezinfikovať. Ak však dôjde k skokovému nárastu chýbajúcich detí, škola sa uzavrie. Ondrej Behún, Telke.